Ahoj všichni. Ahojte, čaute, zdravím vás. Z tejto steny si dnes spravíme zelenú stenu. Všetko, čo dnes budeme potrebovať, je zelený papier a obojstranná lepiaca páska. To mi pripomína, že touto cestou sa chcem podekovať Mižuovi, že riskoval svoj vlastný život len preto, aby mi doniesol túto obojstrannú lepiacu pásku. OK, takže sa môžeme do toho pustiť, bude to veľmi náročné, ale my to zvládneme, ideme na to. Odtadialto. Ty, to bude dobre dlhé. Odtadialto. Až... Ja si musím zobrať nejaké pero alebo dačo, aby som to zaznačoval. Takže tuto. Áno, práve si kreslím po stene, keby vás to zaujímalo. Hotovo. OK, a ešte musíme... Musíme to nejak vymyslieť. Tu a... Ideme na to, ideme to tam skladať, ideme to tam lepiť. Ty kokos, to bude dlhé jak svinia. Huha. Máme dve varianty, ako to môžeme poskladať. Môžeme si najprv nalepiť pásku na papier, alebo si môžeme nalepiť pásku na stenu, až potom lepiť ten papier na stenu. Tak neviem teraz, ako to urobíme, ale ja si to urobím tak, že najprv nalepím pásku, až potom nalepím papier. Vyzerá to tak. Inak ešte dosť sa bojím, že mi nevidú papiere, pretože som ich minul ako si na prvý prototyp zeleného plátna. To bol skôr zelený kartón. A uvidíme, či mi to vyjde. Ak nie, tak som v peknej krajinke, kde sa ľudia majú radi a tak ďalej. Krivé úplne. Úplne, že krivé to je. Hej, bude to dobré, bo tu je zelené plátno. Do pitvora. To je úplne zle. Úplne zle to je. No mne je zle. Ty kokos. Ako mám ešte pásky dosť, takže môžem to teoreticky dať dole a urobiť to znovu, ale... Neviem. Tak sa mi do toho nechce. Všetko dole. Koľko pásky som práve minul? Idem si po meter. Mám meter, takže už to snáď bude rovno a... Už to bude rovnejšie, ako to bolo predtým, ale tak. Uvidíme, čo sa dá robiť. Navrhujem to, začať odtadiaľ. Da. Niekde som už túto melódiu počul, ale neviem si spomenúť, že kde. Sorry, že som tak ticho, ale sa sústredím, lebo toto je veľmi jemná práca na moje vysoko drsné ruky a musím sa veľmi sústrediť, aby som niečo nepokazil. Jasné, tam je tá melódia, keď sa vidím v zrkadle. Je to rovno ako to byť janora. No, najmä tomu, že to je rovno. Parádne, to je paráda. Vynikajúco to je. Jedna strana hnedá, druhá strana biela. Uhú. No rasist. Jau. Ešte bude sranda dávať z toho dole tie hnedé pásky, lepí tam ten papier, takže nechoďte preč, ostaňte pri nás, o chvíľu pokračujeme práve teraz. To čo bolo za gestáto, to ako keby som miešal vzduch. Obojstrannú pásku už mám nalepenú, ako si môžete všimnúť a dochádza mi pamäť, takže si musíme švihnúť. Teraz budeme zlepiť dole a nalepieť na to zelený papier, dúfam, že mi to vyjde a dúfam, že to bude mať aspoň nejaký ten výsledok, aký som chcel dosiahnuť. OK, ideme na to. Ideme položiť prvý papier. Držať drží. Takže sme za polkou a
ostáva mi len nejaké 4 papiere, čo je dosť na nič. Ale vyzerá to úplne super, si myslím. Takto keby som to dal. Alebo môžem nalepiť túto krabicu na to. Vidíte, to je ale dobrý nápad. Máme to hotové. Takto to nejak vyzerá. A teraz okamih pravdy. Majte sa zatiaľ krásne, pozdravujte doma a log out. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo, budem rád, keď zanecháš like a odber. Po prípade si môžeš pozrieť predošlé video. A nezabudni si pozrieť popis videa, kde nájdeš sociálne siete, na ktorých sa nachádzam.